Ty si mi volal, že to si ty v tej fialovej bugíne. A my sme to prečítali, dá. Aj so svojou partnerkou, ktorú si vezie. Tak držíme palce. Nech sa o teba dobre postará. Zostávajú ti posledné minúty do štartu. Aj ďalším buginárom. Martin Juhás, to budú všetko zástupcovia, ktorých uvidíme v divízii Grandi Budy so štartovým číslom 2. 360-ku má Miško To už iný z bohato zastúpenej rodiny Totovcov. Michal To, 360-ka a jeho štvorkolka. No a 309-ka, ešte tu si pripomeňme, štvorkolka Golf by to mal byť a ak ho tu aj nemáme, tak si doplníme časom. Áno. Milan Matias, áno, tu som, tak 200 číslo, dobre. Takže Milan Matias na Volkswagene Golf z Prievidze. Priatelia, asi pravdepodobne všetci, čo chceli prísť na defile, všetci jazdci sa nám predviedli. My sa vrátime s Maťom hore na kopec.